Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre riaditeľov materských škôl a ukáže vám, ako vygenerovať a doručovať rozhodnutia zákonným zástupcom. Rozhodnutia môže v systéme pripravovať len zamestnanec s rolou administrátor. Zamestnanec s rolou spracovateľ túto možnosť nemá. Pri samotnej autorizácii a tvorbe rozhodnutí je však nevyhnutné, aby bol prihlásený priamo riaditeľ školy. V opačnom prípade sa do osvedčovacej doložky automaticky dotiahne meno iného zamestnanca, čo je legislatívne nesprávne, keďže rozhodnutie podpisuje riaditeľ, ak nebola splnomocnená iná osoba. Predtým, ako si ukážeme samotné generovanie rozhodnutí, si v sekcii prihlášok po vyfiltrovaní správneho školského roka priblížime stavy a označenia prihlášok. Tieto označenia sú pre systém kľúčové, pretože priamo určujú text a šablónu výsledného rozhodnutia. V praxi pracujete najmä s týmito označeniami. Prvým z nich je návrh na prijatie, ktorý slúži pre deti, ktoré plánujete prijať do materskej školy, pričom systém im automaticky predvolí klasickú celodennú výchovu. Druhým je poldenná výchova. Toto označenie vyberiete v detaile prihlášky vtedy, ak dieťa z kapacitných dôvodov alebo na odporúčanie Centra prevencie a poradenstva nastupuje len na pol dňa. Ďalej je to adaptačný alebo diagnostický pobyt. Využijete ho pri deťoch, u ktorých je potrebné určiť obdobie na nácvik alebo diagnostiku, pričom priamo pri tvorbe rozhodnutia potom určíte presný dátum, odkedy dokedy bude pobyt trvať. Posledným prípadom je rozhodnutie o neprijatí, ktoré prislúcha prihláškam detí, ktoré nesplnili vami stanovené podmienky na prijatie. Dôvody na neprijatie môžu byť nasledovné. Novinkou v prijímacom konaní je, že dieťa bolo prijaté na inú školu s vyššou preferenciou. Z dôvodu nedostatočnej kapacity školy na prijatie, alebo dieťa nesplnilo podmienky na prijatie v materskej škole. Rozhodnutia vygenerujete nasledovne. V hornom menu prejdete do sekcie rozhodnutí, v dláždiciach si vyfiltrujete prihlášky s označením Návrh na prijatie kliknutím na šípku. Ak prihláška nemá žiadne špeciálne označenie, systém automaticky vygeneruje rozhodnutie na klasickú celodennú starostlivosť. Ak však z kapacitných dôvodov môžete prijať dieťa len na poldennú starostlivosť, musíte najskôr prejsť do sekcie prihlášok, zmeniť toto označenie priamo v detaile daného dieťaťa a až potom sa vrátiť do sekcie rozhodnutí. Zo zoznamu môžete vybrať prihlášky po jednom alebo vybrať všetky naraz. Ak máte prihlášky vybrané, kliknite na modré tlačidlo Vygenerovať rozhodnutia. V prvom kroku generovania stačí skontrolovať hlavičku rozhodnutia, vybraný zoznam detí a kliknúť na Ďalej. V druhom kroku vyplňte dátum rozhodnutia, číslo rozhodnutia a odôvodnenie. Ak ste zvolili viac detí, v spodnej lište prejdite všetky prihlášky. Pri diagnostických a adaptačných pobytoch uveďte dátum od do. Ak máte zoznam pripravený na podpis, kliknite na Prejsť na podpis. Vygenerujú sa vám rozhodnutia pre každé dieťa samostatne. Pri deťoch, ktoré mali adaptačný alebo diagnostický pobyt, sa zobrazí táto informácia priamo v rozhodnutí. Ak máte všetko skontrolované, kliknite na Autorizovať a Vygenerovať. Zadajte svoje prihlasovacie údaje a kliknite na Prihlásiť sa. Tým sa spustí proces generovania, ktorý trvá nejaký čas. Potom budú prihlášky priradené do sekcie rozhodnutí o prijatí. Ďalším prípadom je rozhodnutie o neprijatí. V systéme si v menu jednoducho vyfiltrujete prihlášky detí, ktoré nesplnili podmienky prijatia. Tieto prihlášky nemajú komplikovaný schvaľovací proces, preto ich môžete vybrať a vygenerovať hromadne. Pri práci s prihláškami môžete naraziť na špeciálny stav, kedy systém vypíše, že rozhodnutie je už vydané na inom elokovanom pracovisku. Tento stav nastáva vtedy, ak materská škola funguje ako jeden právny subjekt s viacerými elokovanými pracoviskami a rodič podal prihlášku na viacero z nich. Ak ste už na jednom elokovanom pracovisku rozhodnutie o prijatí vygenerovali, na ostatných sa automaticky zobrazí táto informácia.
Pre takéto prihlášky už nemusíte generovať žiadne ďalšie rozhodnutia ani vytvárať duplicitné rozhodnutia o neprijatí. Zákonnému zástupcovi sa totiž zo zákona odosiela iba jedno výsledné rozhodnutie. V prípade, že by ste aj po vygenerovaní rozhodnutia potrebovali spraviť zmenu, je to možné. Prejdite do sekcie prihlášky a vyberte dieťa, pre ktorého chcete upraviť napríklad celodennú starostlivosť na poldennú. Pri dieťati kliknite na Zobraziť, v časti Stav a označenia vyberte poldennú starostlivosť a prejdite do rozhodnutí. Pri dieťati, u ktorého ste urobili zmenu, kliknite na Vybrať a upraviť rozhodnutie. Skontrolujte údaje a kliknite na Prejsť na podpis. Obvyklým spôsobom autorizujte a vygenerujte nové rozhodnutie. Po dokončení generovania sa rozhodnutie odošle automaticky a systém vám ukáže zmenu stavov rozhodnutia a jeho finálny stav. Miesto a spôsob doručenia rozhodnutia o prijatí je štandardne zabezpečené zverejnením na elektronickej výveske. V takomto prípade systém v škole zobrazí modrým písmom informáciu: pre rozhodnutie nebolo žiadané doručenie poštou ani do e-desku. Zákonný zástupca však mohol o doručenie poštou alebo elektronicky požiadať priamo počas vyplňaní prihlášky. Ak to urobil, škola má povinnosť rozhodnutie doručiť a v systéme uvidí modrý text: rozhodnutie na prvého zákonného zástupcu je potrebné poslať poštou. Rozhodnutie o neprijatí sa doručuje elektronicky do schránky zákonného zástupcu na portáli slovensko.sk, a to ihneď po vygenerovaní rozhodnutia. Ak zákonný zástupca nemá schránku aktivovanú, uvidíte modrý text s informáciou: rozhodnutie na prvého zákonného zástupcu je potrebné poslať poštou. Ak zákonní zástupcovia žijú na rôznych adresách, škola uvidí túto informáciu prehľadne zobrazenú aj pre druhého zákonného zástupcu. Rozhodnutia, ktoré treba odoslať poštou, si jednoducho stiahnete cez tlačidlo Exportovať rozhodnutia a uložiť rozhodnutia PDF. Tie máte prehľadne potriedené do priečinkov, ktoré musíte vytlačiť a odoslať poštou. Pripravili sme pre vás jednoduchý export XML na odoslanie podacieho hárku cez pošta.sk. Stiahnite si súbor Exportovať rozhodnutia a uložiť podací hárok XML. Prejdite na stránku pošta.sk na e-podací hárok a otvorte podací hárok. Ak nemáte konto, vytvorte si nové, ak ho už máte, prihláste sa. Po prihlásení kliknite na Import hárku, vyberte súbor z počítača a kliknite na Nahrať. Takto sa vám jednoducho nahrajú všetky adresy na podací hárok. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.